Dnes by som vám rád predstavil štvorkolku, ktorá patrí do novej generácie G3L a za mňa jedna z najkrajších. Jedná sa o najprémiovejší model zo všetkých 700-viek a zároveň jediný, ktorý má prémiové lakovanie. Balíček tejto výbavy sa volá XT a jeho súčasťou sú tieto krásne 14-palcové hliníkové disky, kompletne ledkové predné svetlomety, nárazník a návijak, kompletne ledkové zadné svetlá a zadný nárazník, vodotesný úložný priestor vpredu, magnetický držak na telefón spolu s USB zásuvkami a všetko v tejto ľahko prístupnej skrinke. Táto nová generácia štvorkoliek má naozaj prevratné jazdné vlastnosti, ktoré sme dôkladne otestovali a môžete si o nich prečítať na našej stránke. Toto všetko teraz môžeš získať až s 1000 eurovou zľavou, tak sa ponáhľaj, pretože toto je posledný kus.